Je tu ďalší diel série Ranok Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, nie 11, 9. Žiadne platné ovplyvnenie. Ok, rozdiel medzi obrázkami. Farba prvý. Oko druhý. Toto tretí, čiarka štvrtý, mušla piatý, farba šiestý a chýba tu tento pásik, takže 7. A ten pásik sa dá ľahko zabudnúť. Predstavená kláštora je opatka. Myslím, že abatiša. Karlova univerzita 1348. Ktorý z Spojených štátov neleží v Ázii? Džibutsko, Afrika. Urvinko, pes sa volá Žerik. Striebro AG. Ktoré najväčšie číslo je možné poskladať z číslic na obrázku? 7, 5, 4, 2, 1. 7, 5, 4, 2, 1. Najvyšší stupeň Bofortovej stupnice sily vetra je uragan alebo tornádo, čo je viacej. Tornádo okusok. Dúfam, že sa nemýlia. A mýli sa uragan. Jedna z mála chyb pri hlasovaní ostatných, takže uragán. Uragán je najvyšší stupeň. Dvojicu matky a dcery Lorelai a Rory vypasovala. Lorelai a Rory. Bhután je v Ázii. Druidi boli kňazi. Do moderného 5 boja nepatrí. Skok ďaleký. Českomoravská vrcholina. Dal by som také druhohory. A sú to prvohory. Českomoravská vrcholina prvohory. Koľko mesiacov má Jupiter? 79. Herečka Bridget Jones. Myslím, že to bola. Nebola. Tomto stále milím. Ako si to zapamätať? Bridget Jones. Dve chyby. Cez Indiu nepreteká Mekong. Nissan, mal by som Japonsko. V dobe kamennej sa používa bazurik. Opadavý smrekovec. Logická rada. To, čo nie je rovnaké, a otočiť to. Takže bude tam táto čiarka, táto, táto, a keď to otočíš, tak to bude štvorka. A 5 je 8, na druhej strane 3 sčítať, sčítať a odčítať, 9 minus 5, 8 minus 2 je 6. Takže je tam, ako
tam je súčin rovnaký 3 a je tam vlastne 64. 3 a 64 až. Trojka tu je. A je tam 16 krát 2 je 32. Tak vyzerá, že dvojka. 3 krát 64. Dvojka. Portugalská vlajka má dvojfarbný podklad, červená a zelená. Červeno-zelená, myslím, že nie. Kajmanské ostrovy spravuje Veľká Británia. Ľudské srdce, ciemná sústava. Vrch Sitno, štiamidské vrchy. Mulová bez odmeny, Nokia Fínsko, logická rada. V každom rade sú oproti sebe a medzi nimi. Oproti sebe v druhom rade. Tento, týmto a medzi nimi smere hodinových. Toto sú oproti sebe a medzi nimi by bol tento na spodu. Lenže na spodu už tu to je. A každý ide niekde inde. Takže by sa tam tento roh. Takže Bčko. Dobre. Ktoré dva útvary sem nepatria. Takže jednotka ide tak z ľava do prava. Dvojku keď otočím, tak to pôjde z prava do ľava. Trojka z prava do ľava. Štvorka keď to otočím, to pôjde zľava doprava, takže hľadáme také, ktorý ide zľava doprava. Keď otočím, jednotka šeska to vyzerá byť. Významný učenec svätý Cyril sa pôvodne volal Konštantín. Dobrý vojak Švek, Jaroslav Hašek. Čo bude na miesto otáznika? 4x8 je 32. 6x7 je 42, 4x8 je 32. Muzikál nemeckou povesťou Krysaž. Ktorý kúsok čokolády chýba? Musím niečo do tohto zapadnúť. Vyzerá Ačko. To by tam aj šlo. Dva špice. Ja by som dal Ačko. Ačko. Už mám vyše milióna rondonov. Spojenie slov, ktorý význam sa navzájom vylučuje, oxymoron. Zastavujem, že sa mi nič okrem rondonov tu nepodarilo vyhrať, ani celkovo. Rondon kvíze ideálnu zábavu, trikrát toľko bodov. 92-93 vyhral Manchester United. A ešte jedno, najväčšie číslo. 3, z tohoto môžem dostať trojku. Alebo keď tam presuniem dve zápalky, 7, 8, 7, 5. Z toho
toto. Urobím 8, 8, 7, 5, väčšiu neurobím. 9. To by som... 9, 8, 7, 5. Nie. Juj, škoda. Ktoré to bolo? 2, 7, 5, 1, 2, 7. Mal som to dočítať do konca. Z tohoto zobrať tieto dve. Bytočná chyba a v dôležitej úlohe, škoda. To sa dalo učiť, žiadne, že sa nie je správne. Takže nebude tam sedmička, ani trojka, ani osmička. Jedno číslo správne, na špatnom, na správnom, takže šeska tam nebude. 7, 3, 8, 6 nebude. Dvojka bude na konci. A to je jedine toto. Mesto Tábor, Juhočeský kraj. Prvý diel Harry Potter a Kameň mudrcov. Aquaplaning. Strata plynulosti na vode. Petr Paleš bol architekt. Na Morave netečie Vltava. A tečie Vltava, Labe, Die. Die tečie na Morave. Takže 8x6, posledné písmo opačného. 4x9, 2x čo, aby tam vznikla dvojka. 2x6, 12. Aké národnosti bol Edmund Hillary? Novozelandskej. Jeden, dva, tri, štyri, osem kvetov. Plus jezdiček, jeden, dva, tri. Plus 2, 4, 6, 7. Plus krát, krát. Poháre sú 2. 11 plus 14, dokopy 25. Ako sa volá muž? Rachel Green, to už bolo. Ale dal by som Barry. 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 Berry. 12, 24, 12, 8, 10 a 2, 12. Endardová kvapka, 40 kvapka. Surinam je Južnej Amerike 5. No, teraz čo? Abeceda. Takže ideme X-ko. D-čko je štvorka. Takže X-ko, štvorka a F-ko je 6-ka. 4, 6. Že by to bolo deliť, videli to z OPQV RSTU V2VXYZ 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Áno, je to delené. Takže C je 26. 26 delenom 13 je 2, druhé písmeno je B. Koľko smajlíkov bude na miesto otáznika? 1, 2, 3, 2, 6. Že by trojnásobok a potom dvojnásobok, čiže 4. 2, 4, 6, 1, 2, 3. Je to tak. Pod sebou
čiže 5. To vyhral Formulu 1 v roku 2017 Ayrton Senna. Nie, 17 Lewis Hamilton. 17 Amonity je skamenelý Mekiš. Grécko pravoslavné kresťanstvo. Hlavná španielska, švédska aba. Fiktívna vlajka. Tak je Stredoafrická republika. Že by. Vymeníme. Vietnam. 55. Alebo 53. Z tých dvoch niečo by som dal. Výkrik. To je tento. Pevná látka na kvapalinu, topenie, 6 lánik má 6 strán, v ktorom roku vznikla prvá Československá republika 1918, prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci, 2019-17 to bol ten Hamilton, a že by aj 19. Dáme znova 17-19 je Hamilton. Leskozov od Rokobodiviš. Hlavné mesto Kenie Nairobi. Ako dlho horizont jablka. Čo mne patrí zemepisne Surinam. To je tá Amerika, tak Surinam. Ostatné sú Afrika. Dobre, polovičku som zrušil. Veľkomoravská ríša. Dáme nápovedu, Michal David nápovedu, baktéria napadnutá vírusom, bakteriofag. Dobre. Takže bude to biele, srdce sa otáča a posúva. Takže bude to čierne, dolnom rohu, nahor. Takže C-čko. Slnko okolo Zeme. Slnko sa okolo Zeme neotáča. Orol, ideme naskôr na pazúry. Dvojku by som vyhodil. Zobák jednotka, aj trojka, zostáva 4, 5, 6, tu chýba, toho zostáva 5, 6. Koľko je tých na konci? 2, 4, 5. 2, 4, 5, takže štvorka. Holandsko je známe výrobou syrov. Ktorý kraj Slovenska leží najsevernejšie? Že by Žilinský. Dobre, môžeme získať životy. Dve ťažké. No na toto som myslím, že neprišiel. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Mám hlasovanie ostatných.
7-14. Dám si nápomeď na to. 285. Prečo? 285. 285. Čo s tými číslami? 285. Neviem. Funkčné obdobie, dobre. Dobre, životy aspoň späť. Keď som dobavral ten trojnásobok, to mám dal dvoj. Koľko trojuholníkov? Jeden na vrchu. Dvojitý na spodu. Druhý, tak to je trojitý. 3, 4, aj takto 5 a potom po jednom 6, 7, 8, 9, 10 som ich počítal. Hneď život aj fuč, 11. Takže tento jeden, tento druhý, tento tretí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Som to počítal, to neviem. Slovo ježab neznamená oblečenie ježab. Ja poznám oblečenie ježab. Koľko srdiečok leží na najkratšej ceste labyrintom? Jeden. Myslím, že iba jedno. Na koľko rokov sa volí prezident? Na 5. Stuttgart je mesto v Nemecku. Ktoré najmenšie číslo dostanete, keď presuniete dve zápalky? Dvojka nie, 3. 3-3-3. Tento raz to s tými zápalkami vyšlo. Rozdiel medzi obrázkami. Farba ucha 1, farba nosa 2, úsmev 3, otočenie nohy 4, veľkosť 5. Na aký nástroj Elvis Costello? Neviem. Ivan Olbracht. No, že by Kamil Zeman. Olbracht, Kamil Zeman. Ktorá krajina rozputala druhú svetovú vojnu? Nemecko. Hlavné mesto Číny Peking. Akú farbu má rákosníček? Zelenú, žltú, dal by som žltú, zelenú. Rákosníček je zelený. Tri životy. Zelený rákosníček, 5 olympijských kruhov. Opäť olympijské kruhy. Kocky sú hodené. To je Norsko 4. Rieka Amazonka preteká o zemi Južnej Ameriky. Burlaci, pohoda, žili kabát. Taj Mahal, India. Číslo na miesto otáznik. Jednotka. Dvojka. Nie sa
to ide. Laka má trojka, len prečo? 1, 2, 3, 4, 5. Sú tam párne čísla. 2, 4, 6, 8, 10. Párne čísla. Takže by to mali násobok. 1 x 2 sú 2, 5 x 2 je 10, 4 x 2 je 8, 3 x 2 je 6. Čo nepatrí 160. Kravička, ideme na nohy. Ačko kvôli nohám, kvôli chvostu Bčko, zostáva nám CDE. Chýbajú rohy, chýbajú vlasy, Ečko. Dobre. Musia byť srdcia rovnakým smerom na spodu k nemu. Nie sú rovnakým, sú rovnakým. Iba srdce sú rovnakým aj k nemu, čiže Ečko. Najvydávanejšia kniha na západe je Biblia. Najľudnejšie mesto Číny Šanghaj. Chemická značka dusí KN. Lietajúci vták najväčší na svete, Albatros. Kozmická, no to bol Vostok, myslím. Jedna. 4 x 4 je 16, 9 x 6, 7 x 8 je 56. Juhomoravský kraj, Jáčko. Nepatrí medzi trpazlíči Mars. Jan Hus, opálenie 1415. Teória veľkého tresku, Rajš. Prečíslo má byť na miesto otáznika. 5 na spodu, 3 ščítať, odčítať, vynásobiť 11, k 2 je 22. Soku na Václavskom má Svetý Václav. Donato 1999, 2017 bol Trump a Hamilton formula. Dobre, jeden život aspoň. Limit, dobre, to stihnem. Manická fáza bipolárna. Spieva skupiny Genesis. Teraz Phil Collins. Phil Collins. Phil Collins. Rozmarné leto. Vladislav Vančura. Fahrenheit. Bradbury. Som našiel včera to video k tomu film Ray Bradbury. Ray Bradbury. To som mal vedieť. Ray Bradbury. Orlando Bloom, Legolas. Ray Bradbury. Suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. Ray Bradbury. Naplňte číslo 2, 1 x 2 je 2. Herec Kapral Petr Nárožný. Ray Bradbury. Keď to dáme dokopy, to zostane to, čo je rovnaké. Vypadne a otočiť. Dobre. Takže to bude štvorec. A takto jedna čiara. Štvorec s čiarou je nie tu. 3. To koľko trojuholníkov? No. Máme to naskôr na polovičku. 1.
takto. Toto je 2, 3, 4, 5, 6. 6 je tam aj na druhej strane. A teraz môžeme dať trojuholník. Takto 7. 7. 8, 9, 10. 11, 12. 24, že by len. Koľko to ani nie je. 24 štvorcov som narátal. Také to veľké číslo dáme 20. Nie. 16, tak toto som prehnal. 24 a ich tam iba 16. Dobre, nie som spokojný, aj keď som došiel na koniec.